Ľudia, moje meno je Martieska a vítam vás pri ďalšom videu na hru Minecraft. Je to stále náš LP server a dúfam, že sa vám zapáči pozerať sa na tieto časti. A veď uvidíme, ako bude. Zrejme tu je veľa stromu, keď to bol ten strom, že niekto s tým niečo spravil. Tak, asi pôjdeme si troška pozabíjať príšerky, aby to bolo niečím tento diel zaujímavý. Hneď ak sa nám tu naspavnuje Stone Sword, Stone Sekerka už na nič čaká. Mám tu jablčka a to je veľmi dobré, lebo môžem nielen že uloviť toho konia, ale dobrá. Ale kľudne sa z týchto vecí a pri mojom dome sa spawnuje extrémne veľa príšeriek. A toto nám nejde už. Pokiaľ ste si všimli, sa tu pohybujú sa trocha pohybujú, alebo tak áno, sa tu trocha pohybujú už aj tí skeletoni. A vyzerá to zaujímavé, keď vlastne pokiaľ si všimnete niekedy skeletona a dúfam, že nikdy, tak potom to uvidíte. Pôjdem asi tam ťažiť, uvidíme, ťažiť a môžeme ísť to. Toto bol svetový fail, dobré, že tu máme toto. Môžeme to ďalej. Aj toto je slepá, no tak ľudia, čo je to s vami? Čo je s tým Minecraftom? Samé slepé jaskyne. Poďme to tady. A to už nejako vyzerá. Áno. Má tu aspoň už dačo, má tu ten coal. A už tu vidím aj železko. Aha. Super. Toto nám fakt akože netrebalo, ale v pohode. Vidíme, že je tu aj železko. Tak ho troška poverujeme, to naše železko. Tak, je ale veľa toho železa. OK, mám strašne málo HP. Si teraz všimli a nič nemám na jedenie. A nechcem sa ani zabiť. Takže ešte si troška natížim ten coal a môžeme akurát ísť. A môžeme ísť vlastne domov, lebo
Lebo vlastne je to veľmi dobré, lebo už teraz nie sú príšery svita, ako vidíte, môžeme tu rovno zať stravičku. A viete, nie som moc pri hraní, keď hrám, nechcem moc hovoriť, tak ani nebudem veľa hovoriť. Si bude niečo fakt dôležité. Takže uzavrieme to. Takže pred mojím domom završka, ale to není to až také zlé. Okej. Asi by som mohol ísť aj naťažiť kamene, keď sa mi moc nechcem. Tu vyrobím z dreva paličky. A spravím aj torče. Torč. Prečo sa mi to nazýva torčka? Aha, tu, dobre. Takto. Budeme mať 60 torčiek, ale pôjdem si asi naťažiť aj zrejme kameň, ako to takto vyzerá. Takže môžem rovno ísť si naťažiť trocha kamienka. Počkajte, čo nemám, ja nič nemám. A je ťažké zaťažiť, no, nevadí. Sme našli konečne porádnu jaskyňu, ako to. Naťažím si trocha, presne 8, 9, 10. Aspoň nejaký ten stečík by aj mohol byť. Tieto diely vlastne budem vydávať len po niektorých partoch. Počkaj, trocha to tu osvetlím. Tohto by som si aj nevšimol. Takéto dieliky budem asi len do tých 10 minút. Keď viem, že môžem aj viac asi, ale budem len do tých 10 minútiek naozaj robiť a natočím toto a uvidíme, že jak sa vám to bude páčiť. Keď to budete lajkovať, tak určite budem točiť viac. No, budem točiť rozhodne viac a dúfam, že mi to nevidiem potom názor toto točiť, lebo keď teraz je už voľno, každý má voľno, nemám čo robiť, tak môžem točiť. A príde mi to niekedy na smar. Točiť takto veľa, ale ako je to v pohode. Páči sa vám točiť, ale niekedy sa vám to fakt, že nepáči, tak to nebudem točiť. Keď na tom uvidím veľa zhľadnutí, alebo keď tam uvidím veľa dislikeov, tak to naozaj nebudem točiť. Že nechám to na vás tým pádom, že tam budú páčiť tieto, povedzme tomu tieto maličké a vlastne tieto krátke diely, pretože som sa našla, takýchto dielíkov, tak dúfam, že sa vám to bude aj páčiť. Že nevidie to fakt, že na zmar, lebo už sa opakuje. Dúfam, že to nevidie naozaj na zmar, lebo ja rád takéto dielíky použijem, chcel by som viac robiť takýchto dielíkov. Tak, čavko.